Každý a vítajte na Survival Games. Dneska si zahrajeme Hide and Seek. Je to zase so mnou Digistil a Patrik. 1, 2, 3, 4. Konečne si sa to naučil. No. Čaute. To ti trošku trvalo, no a ahojte no. No, takže zahrajeme si Hide and Seek. Uvidíme, či... Tu máš to. No. Takže prejdeme tu na a dáme si hviezdičku. A, no, takže 1 nejde, 2 nejde. Nejde. No, áno. ide nám jedno. Teraz napíš slovené PH join. No, znamená PH. Počkej. Join. A IP serveru budete mať v popisku. To co je za skin? Počkaj, už sa hraje. No počkaj, stopni to a jak... Áno, takže ak sa dohraje, tak Ak sa dohraje toto kolo, tak sa vrátime späť, tak zatiaľ čau. Čau. Proste. Takže nazdar, už sme späť a ako vidíte, už sa nám to odpočítava. Takže my si začali ukážeme, aký sme parkouristi, sme na parkouru. Začni ty. No ty nesi parkourista, ani keby čo. Vyhajzal. On bol na mojom bloku! Ne, On bol na mojom bloku! To neplatí, on bol na mojom bloku! Nesaď, ale pravdu, nekričme. Nekričte, povedal. Pán Bože, neznášam tie bugy na Minecrafte, že máte hlavu v hlave. To není bug. No vidíš do mozgu, ne? No, vidíš, no, Teraz ide on. Dobre, Teraz ide tak. on. Čítaš mu myšlenky. Teraz pustí ho. No počkaj, každý má 3 pokusy. Digi nechce ísť, Digi nechce ísť. Ja pôjdem, ja sa dostanem na 4. blok maximálne. Dneska som sa dostal na 5. Vy ste parkouristi, jak neviem čo. No ale že to je ťažké? Tak hovno. Takže, Veľa parkour map som dal, ne? Mapa 3 helmy na PR. To není parkour, game modom. ale... no to máš. Ne, parkour. No, Ja idem, poďme. neviem, či to stihnete, lebo za 9, 8, 7, Budete byť 6, neónové hlavy, 5, neviem. Nekričte mi do ucha, vole. 1, No? 0. Ty sa frajerovala. Takže som, No, jo, som čekaj. čestka. Počkaj si, Nie som počkaj. čestka. Šesta. No, 6. Počkaj, nech choď späť. Som No, chest. to sa skryť. Však to je čestka. Však Ja Poď viem. späť, keď vráť sa neviem. späť. No. Vráť sa, choď späť. No, Bež. A co sa A choď do toho divného. Tam dúkaj, choď. no a? Nie, vidíš do toho, tunak do toho. Tu a? No a čo sa Áno, tu áno. postaví, jak česka? A Áno, nie, to je česká. vidíš tam je česká. nie? No, Tak vidíte, je aký som múdry? Lebo oni Hej, česku ty budú nie. chcieť otvoriť tí hajdery, takže ne. Ale nemusia. Nemusím. Oni ju neotvárajú, to iba ja. A Ja ja? tunak nie. Ja by som Choď sa do dal tu toho. niekde, tu by som sa dal niekde, tak. Tak a on sa nechaj tam. Nie, počkaj, tam je Hyder. Ty kokos. Tak to vyzerá Hyder. Security hider. No tak ja som Hyder a on je Hacker, no. Už sú traja. Vidíte, aké mám úžasné sexy brnenie? A so speedom. No, ten speed je veľmi užitočný, akože. Náhodno. Áno, presne. Však to tí dvaja zajaci, čo bývajú v klobuku. Jak sa to volá? Lolek a Neznám. bolek. Ne, nevolek. Nejaký Bobek a neviem čo. Hej. Áno, Bobek. lolek a bolek. Ne, Bobek. Boba Bobek, či Bobek a Bobek. Lolek a bolek. Ja tam mám CDčko, vieš? Ja mám CDčko ešte z 2 rokov. Počujte, sám som prizdal. Vidíte niečo pozrieť. Áno, lolek a bolek, keď som mal 2 roky. Som to No nehral. fasal. A ty No, pozeráš počkaj, to mám ešte otázku, teraz? ja som to ešte nehral. Chcem No. vedieť, že keď sa hýbeš, že oni vidia, že sa hýbeš. Ne. A A- keď s myškou. Ne. Nie, s myškou nie, lebo Lebo ja sa kúkaj. pohnem, vidíš, teraz a ty teraz mám solid time. Ne. A do 5 sekúnd sa premením na normálnu čestku. Nie, on je To stále... je to debil. Počúvaj mňa. On je stále čestka, len aj keď sa pohne je čestka. Lenže vtedy není pevný blok a nestojím na tom istom mieste a keď sa otočí, tak to je vidno. A keď toto ti odpočítava, ten solid, tak sa premeníš na pevný blok a môžeš normálne takto hýbať sa. No ja som to nehral nikdy v živote, takže. Oh my god. Ne, vole, to sú dobré sekery. No pozor. Security. Ja to Udrž bol ho, čapni sekera. ho. Čapni ho. Nečapaj, však sa kilnú. Čapni ho. Nepočkaj, ak bude 2000 sekúnd, tak ho čapneš. Po zadku, hej. Čapni do zadku, ne po zadku. No myslím, že tu nikdy nebude asi tých 2000 sekúnd, či 200 sekúnd. No. Kúkaj tu. Lebo však to je ešte 170 sekúnd.
Pozerajte. Ojde tu s... Pozor, nehýbaj sa, Čapni ho, čapni ho, čapni ho. Bože, ako som zapil. Nepočkaj, však tu sú sami sekere. No však? Seekers. Ja idem diamantový Ne, pozor. Poďte, čapni ho, čapni ho. To sa nedá. Počkaj, čapni. Čapni ho, čapni Počkaj, ho. ja som do koho čapnúť. Tu je blok. Vidíš? Čapni ho, Jo, som ho čapal. Nečapol, nemáš takú Nečapol, silu. to ten blok ho začapol. Ne, Ty si ty debil. Utíkame. Však máš len... Čapal som ho. Asta čapol fajn. Daj mi sekera. Nechaj mu sikera. Ja to nebudem baviť, lebo ja to Okej. neviem ani. Jupi! A kilnem sa, fotnem. Ale ja chcem dať. No, takže... Daj mi aspoň jeden život A mi ty, že kto nechaj. natáča, že kto hrá, okej. Mm. Bežná súčasť, každého Áno. No, hej. 6. krát. No tak musíš rozmýšľať trošku inteligentne, jak by sa tam hore dostal. No, akože to je... Takže to, on tiež nerozmýšľa. On má ako free, akože no. No, No áno, on si nejak- kúpil... kde je modern, ne? Áno, on si kúpil extra VIP, vieš. Hej. Sušienky. Ježiš, peci sú všetky. Ešte. Nevedel, to zvláštne Á, nevedel. tak toto... To si povedal, Potom dal nejaký seeker, či hider. Tu niekde bude, tu niekde bude. To niekde Daj bude. pozor, nech ti nečapol. Táto má čapu. Ja som ti čakal. Ty si Vidíš? Viem. Á, ne. s čím ho robíš? Ježiš, nehrajte sa s tými ručičkami. To ja neviem. No, čapak. Ja ti dám. Tu si No, za chvíľu 7 minút. Hej, hlavne, že už je jasné. Počkaj, však tam čo je? A to je buk i tam do vody. A more ísť tam. Puk tam bude. Môže tam byť. Minule, keď to hral ty kokos, to normálne, Počkaj, že... však tam čo je? Počkaj, nie, vidíš? Vidíš blok, vidíš? Killni ho. Vidíš to, ten tunel drevený? Joj, hej. Áno, to je... Ale nechápeš, oni sa tu na čo budú skierovať, keď ich to tu zabije. Lebo sú blbí, ne? No, ja tu vidím iba jedného blbého. A ja? A ja? Teraz mám myšku a klávesnicu v ruke. Ne, to je jedno dievča tu len vedľa. No to počkaj, a však ona nemá myšku ani klávesnicu v ruke. Ty kokos, kto ma utrel. Ja? Prosím, Niekto to napíšte, čapol. prosím, do komentárov mi napíšte, Kde som debil? Ne, nie. normálne nech to dopadne. do komentárov mi napíšte, že je to samo za pár sekúnd ubere, lebo to viem. Ale oni tu na títo To ti dvaja, neubere. Tam sa ráno scholo jeden debil. Už sú len dvaja hajdery. Však, No čapni ho. poďme, hajdery do toho, prehrajte, sypnite, zhrnite. Počkaj, tam bolo ísť. Ale nenajdu každého. ale tu sa ťažko hľada more, i kebyže som A ty doma. nebuď more. My máme Dunaj. Ja kebyže som dažď. To by bolo sranda. My nemáme Alebo voda. ďaž, my máme vodu, alebo počkaj, nie, sneh. Log je surové drevo, ne? Ja si neviem. Angličtina dobre mi nejde. Ja... Food je surové drevo. Ne. Počkaj, No, kto ťa zada, čapol? zada, bloka. Počkaj, Dvojčasta! Pane ale, Bože, ono sa nestane dvojčasto, keď sa to nebude postaviť sa. no, Ježiš, ty si... prehral. Čo to je? Hajdery vyhrali. Nie, Sekery vyhrali. No tak, my sa s vami lúčime. Ešte nie? Áno, lúčime, už koniec. Áno, Nie. takže my sa s vami lúčime a uvidíme sa pri ďalšom videu, takže čaute! Čaute.